Predstav si, že konzola, ktorá vyšla pred 26 rokmi, je stále tá najpredávanejšia na svete. A to dnes drží rekord s viac ako 160 miliónmi predaných kusov. Ale ako sa jej to vlastne podarilo? Prečo na ňu čakalo milióny a milióny ľudí pred obchodami? To sa dozvieš v tomto videu. Ja som Lulaj, daj odber, aby ti neušli nejaké ďalšie videá a my ideme na to. Nintendo chcelo pre svoju konzolu Super Nintendo Entertainment System vytvoriť CD-ROM mechaniku. CD boli hry na kazetách, ale CDčka ponúkali oveľa viac miesta. Sony preto začal vyvíjať doplnok s názvom PlayStation, ktorý mal prehrávať hry na kazetách aj na CD. Na veletrhu CS v roku 1991 Sony oznámilo partnerstvo s Nintendom a predstavilo projekt. Lenže na druhý deň Nintendo šokovalo celý svet. Namiesto potvrdenia spolupráce oznámilo, že bude spolupracovať s inou spoločnosťou, Philips. Namiesto toho, aby projekt zrušilo, sa Sony rozhodlo vyrobiť vlastnú konzolu. Hlavnú úlohu mal Ken Kutaragi, ktorý presvedčil vedenie Sony, že herný priemysel má obrovský potenciál a tak vzniklo prvé PlayStation 1. V roku 1994 prišla na trh prvá PlayStation. Bola to úplne prvá herná konzola od Sony a mnohí neverili, že nová spoločnosť dokáže konkurovať gigantom ako Nintendo či Sega. Ale práve naopak, prvá PlayStation vyšla v Japonsku 3. decembra 1994 a stala sa obrovským hitom. A predalo sa jej viac ako 100 miliónov kusov. A potom prišla PlayStation 2. Na PlayStation 2 sa ale začalo robiť hneď po vydaní PlayStation 1. Je rok 1999, 2. marca a Sony oficiálne oznamuje hardware PlayStation 2. Sony však nechcelo hovoriť iba o výkone. Na prezentácii ukázalo, čo nový hardware dokáže. Poprvýkrát mohli diváci vidieť technické ukážky bežiace v reálnom čase na prototype PlayStation 2. Tieto ukážky Sony prezentovalo 2. marca 1999 a zahŕňali napríklad demo tváre od Square, Ridge Racer demo a vylepšené Gran Turismo. Po prvých technologických ukážkach bolo jasné, že Sony nechce z PlayStation 2 iba zopakovať úspech prvej PlayStation. PlayStation 2 mala byť úplne novou generáciou konzol. Sony stavilo na vlastný procesor s názvom Emotion Engine, ktorý mal ponúknuť obrovský nárast výkonu oproti predchodcovi. No PlayStation 2 mala ešte jednu veľkú výhodu. Nebola totiž iba hernou konzolou. Sony do nej navyše pridalo DVD prehrávač. A práve to mohlo byť pre mnohých ľudí obrovským lákadlom. DVD sa v tom čase začínalo dostávať do domácnosti a PlayStation 2 tak dokázala prehrávať filmy aj hry v jednom zariadení. Sony potom 13. septembra 1999 v Tokiu konečne ukázalo finálny dizajn konzoly. Čierna konzola s nezvyčajným hranatým dizajnom vyzerala úplne inak ako pôvodná PlayStation. Potom prišiel deň, na ktorý čakali milióny ľudí. 4. marec 2000. PlayStation 2 nebola úspešná kvôli svojmu výkonu. Mala obrovskú knižnicu hier, DVD prehrávač, spätnú kompatibilitu s PlayStation 1 a neskôr aj menšiu a lacnejšiu verziu Slim. Sony navyše dokázalo udržať konzolu na trhu neuveriteľne dlho. A výsledok? Viac ako 160 miliónov predaných kusov. PlayStation 2 sa tak stala najpredávanejšou hernou konzolou v histórii. A možno práve preto na ňu dodnes toľko ľudí spomína. Nebola to iba herná konzola. Pre milióny ľudí to bola ich prvá PlayStation, ich prvé DVD a možno aj ich prvé veľké herné dobrodružstvo. A práve preto je PlayStation 2 dodnes legendou.